Také. Čo mi neuro? My? To je kamoš. Dobre, tak dobre. OK. Tak všetko v poriadku. OK. A ty si kto? Ja. Robíme. Policajný záznam. Lebo Janko je veľmi dobrý chalani náš. Ale veď ja viem. Dobre Janko, ďara vysta, jo? Halva, ďara vaj vysta, jo? Signora, hajamo. Veď, jo? Poď. Dobre, ideme. No. Ideme psa. No jasné, chytil. Daj si ale cigaritu. Počuješ, Potom benzínku. ty si stratil všetky náboje. Vyvedle mi dva, keď sme zelu. A si Grambavi, čo robíš? Choď rovno, Janko. Čo si na... Daj cigaritu. Ty si sprostý. Poď, ale, daj. Ďalej, hej. No, hej. Ďalej. No. Čo tu robíš? Čo tu kankan tancuješ? Janko, a zapád fasád. Poď ďalej, dám zapalovač. Čo, ja nemám zapalovať? A jak to zdeláš? A ja nefajčím. Čož bola morela? Moreo? Ja neviem. Zapalovač. Nie sa ti šiltovka chytí Janko, alebo Vlaska. Ja si nemám zapálenú. No ale nemýkaj sa to. No, hovor. Nie, nechcem. Máš trošku zlomenú.